Pojď k mamke, cup, cup, cup. Pojď, budeme spolu cupkať. Cup, cup, cup. Pojď k mamke, pojď, nechoď tak blízko k telke, pojď. Pojď, cup, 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 cup. Cup, cup, cup. Chceš dať mamke pusu? Hej, dáš mamke pusu? Ako tam tancujú, Jakubko? Ako? Tak, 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 tak. Cup, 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 cup. Aj zaspievaš? La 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 la. Áno, autíčko pustíme. Áno, čo má mamka urobiť? Zapneme? Áno. Tupi, lupi, tupi, tup. No, daj na zem, autíčko, a bude tancovať, autíčko. Daj na zem, polož na zem a bude tancovať, autíčko. Tak, pozri. Nedáš? Cupi, cupi, cup. No, zacupkaj. Cupi, cupi, cup. Cupi, lupi, cupi, lupi. Tak. Kde išlo autíčko? Vypneme? Vypne mamka autíčko? Poď, vypne mamka, poď.